teleportovali sme sa do tego Chorvátska. My si povedali, že keď toľko korony je na Slovensku, tak ideme zajať do Chorvátska. Sme si aj domov dačo doniesli. To nemáme magnetky. Taký ten suvenír tohto ročný. Ideme dačo pošpekulovať. A tieto muchy rozmásnuté na tom skle sú najlepšie. To sú spoločníci dnešného času. Aj nové. Pôjdeme na pizzu, áno. Pozri, tam je more už. No, ukáž, ako sa tešíš. Keby si bola na Slovensku, tak bude celé zastavené, už tam dávno hodalo milión. No. Tak sme to zvládli. No vidíš to, 1100 kilometrov. To je autíčko vydržalo. Parádne. Si 1100 naspäť a to bude dobre. Teraz je prihamová troška už, lebo to je nejaký moc. Je to kopčeky. Šantia tam na tých počkách. Čo to máš? Parádnu mošličku máš. Ideš si ju nehať? Dobre. Vieš čo, aj varíme dačo. To nie len, že sa kúpeme a vypijeme, ale aj varíme, nie? Varíme, pivo pijeme. Čo robíš? No dobre, tak si kríky, to ja varím ďalej, hej. Kuchár zaspal. Čo to je, Jamka? Čo si to našla? To nebojím ho. Nebojíš sa? A čo to je za zvieratko? Korytnačka? Korytnačka, ahoj. Si tu na lebedí korytnačka medzi skalkami. Tuto pri autíčku našom.
Kde? Čo má? Leze. Kde? Hop. Skalka. Dáme ju hore? Ha? Dáme ju hore? Zasekla pôjde. Kúda. Kdeže? Uteká. Veľaký pretekár toto. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love, and I like when you say I'm the one you say. Vyťahni ma von. Vyťahni ma. Nemáš už? No, nevidím. A čo? Po 2 ročíkoch zase naspäť. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day, and I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Emi, kde si to? Povedz tu čepi. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing. Tam sú implikácie. Tam je vzadu. No a tak som nechcel do žabiakov. A i tak idem cez tých žabiakov. Do Boha. Nechcem to auto chodiť proste. Žabož rúti. Neznášam to auto chodiť proste. Ale veď aha, ako je tu pekne. No rozmrdané cesty to majú fajn, to je pravda. A prečo ideme tady auto, keď sme mali cez obchvat? Máte to vieš, tieto navigácie stoja zavili z piču. Pozri, tam blikajú, bazme, to je až toto. Aby si pozrel toto pekné budapeštianské centrum To je historické. presne to, čo najviac teraz momentálne chcem o 3 ráno. Tu ťa na schvál ťahá tade to. Ju som nechcel ísť tady auto. Diskotéresky, pozri, veď tu je nočný život. Korona. Aký bordel. Fúha, krcanie, všetko. Čo naša šeska. Fuj.
pazmek ide, to je šupa. Checkpoint. Rýchlo von odtiaľto. 3 hodiny ráno a to keby bolo 8 večer. Bude život. Ľudia žijú. Ale cesty fajnové. Všetko tu aj šopky podávajú. Drís. Ten tatranský profil nám vypadne. Neviem, šupa. Musí byť teraz. Ja majú celé to riadenie. Začína to proste stredom, musí byť, chápeš? Hej. Ale sme zrazili z tých mendekov od inde. Aj, matko Bože. No ale predstav si, že by si tady to išiel cez deň. Nešiel by som. Som cúval naspäť. No veď ale pekne tu je. Vysvietené všetko. Zajdem asi štúva do druhej strany. Asi do 600 metrov. Doľava. Po 400 metroch mierne doľava. To mierne, to idem radšej úplne. Jak ich tu poznám. Dva pruhy idú sám. Fuj, škaredé mesto. Mierne doľava. Tak mierne či riadne? A idem rýchlo. Bus? Čo som bus? Asi nie som bus. Nemáš jak môj obuchu. Skasírujú ťa hneď, vezme si. Ja nie, žiadny mandát platiť nebudem. Budem. Pozri, všetko vysvietené. Po 400 metroch pokračujte rovno. Poriadku? To je ten obchvat, hej. No. Obchvat cez centrum mesta. Pokračujte rovno. A ešte aj červenú ti dajú. To je tie ráno. Ježiš, dobrzdím? Dobre. Dobre, máš brzdy. Hej. Košičania pred nami. Čo ste zabludili pre Boha? Ty musia tiež nadávať. Kde sme sa to dostali? Videla, aha, aké pekné budovy tu majú. Pivko v ruke. Nadá. Po 600 metroch odbočte doľava. Tu na im treba jeepy, 4x4 off-road na tie cesty. Nie Mercedesíky. Pekný, krásny off-road. Ako na panelke. Opäť čo ma montuje doľava teraz. Zase po uličkách, po kokotinách mám to hej. Presne. Teraz mám ísť vždy doľava. Červenú máš. Odbočte doľava. Počujem, tu sú pruhy, električky. Podľa mňa by si sa mal držať za tým Košičanom. Idem radšej za ním. On vyzerá, že vie kam ide. A tiež chce odísť z tohto miesta. Iba káble mu trčia. Vlaky to buchajú. Chytro preč odtiaľto. Nebo kreky. Chytre. No popri pedáluj si. Chytím ešte jednu červenú. Počkaj, to on ide tiež. Ešte aby som si aj predno. Juha. Tak tu dobre nabil toto. To ja ešte dávam im prednosť, hej? Po
Už iná vec. Odbočte doprava. Ten tiež spálil odtiaľto preč. Ten si sifok zapája, spitý na piču. Odbočte doprava. No ďalšia červená, zase brzdiť. Zasa, ďala. Spí, ešte si sa nemá na to zabudiť. Sa nebuď, budeme trávu. No čo, ideme. Hej, nie. Aká je farbička? Červená. Zelená. No a teraz keď si vyradím. A tu už nikomu nedávam prednosť. Ešte hej, ale neviem komu. Nik nejde. Neviem šupa. Pozri sa. Celé auto vytrasie. Podľa mňa na tejto ceste nepomôže tej chladničke ani ten detský závod. Zase brzdiť, pozri sa. Toto je jednoté mesto. Kriste, pane. Ty kde môj zlatý ideš? Ešte rovno ideme. Križovatku si sa jebol. Ježiši Kristus. Tu už vidím, že zase ideme odbačať zle. A to týtla. Rovno ideme ešte môj zlatý. Tak ďalšia červená. To by ho jeblo. Dúfam, že ešte nejaký kokot na električke pôjde, tak máš isto jemne už.